ZAPO. Zábava v podcastoch. Nevychádza ti to v Bratislave? Skús to 15 minút od centra za polovičnú cenu. Tvoja štvrťhodinka do obchodného centra Nivy ti ušetrí 85 000 eur a mesačne 400 eur na splátkach za hypotéku. Hviezdne bývanie SK ti prináša okrem nižšej ceny a vyššej kvality aj podcasty z produkcie ZAPO. Nezabudni. hviezdne-bývanie.sk. Toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. Prečo je Coca-Cola najúspešnejší predajca soft drinkov na zeme guli? Predá koľko miliard, neviem, strašné miliardu denne? Myslím, že viac, denne predá viac, ako je počet ľudí. Strašné číslo, ale je to určite cez miliardu denne. Strašné číslo nápojov. No a teraz, že prečo, že ľudia ju milujú, tak áno, sú všade, majú mentálnu dostupnosť nekonečnú, fyzickú majú tiež fantastickú. A teraz ti Rišo povie, na čom zarábajú peniaze. Hej, teraz hovorím, že ako často si priemerný zákazník. Gabo, ty si výborný v typovaní. Ale to viem, lebo som to čítal v tej knižke. No presne, tak to odhal Rišo. Najväčšia skupina zákazníkov si kúpie jednu až dve fľaše ročne. Že ako priemer je niekde 12-15, presne si nepamätám, ale najväčšia skupina zákazníkov Coca-Coli, a na každom trhu to tak je, kde tá Coca-Cola je silná, že si kúpia 1 až 2 fľaše ročne. Inak povedané, keď si 8 miliard ľudí kúpi v priemere 2 fľaše ročne, tak je to 16 miliard fľaš. To je dobrá distribúcia, mentálna aj fyzická. Buzzworld by Gabo a Peťo. Čaute, v dnešnej epizóde sa budeme baviť o love brands, takže akoby o značkách, brandoch, ktoré milujeme, ktoré ľúbime, ktoré sme ochotní dať veľa peňazí za ne a proste nám všetko úplne jedno. A keďže minulý týždeň sme mali veľmi sofistikovanú debatu, tak sme si opäť... Ahoj inak, Peťo. Ahoj inak, Gabo. Pozrám tvoj smutný pohľad. Tak sme si opäť zavolili Laca, a teda Richarda. Čaute. Ríša Marečka, ktorý by nám mal teda povedať, že jak si to povedal, že prečo love brands vlastne neexistuje, to úplná blbosť, či jak si to tak nazval? Ja som mal úplne iný úvod. Ja už nepamätám. Ja som chcel... Ale nie lepší. Iný. Same, but different, že na svete sú dva druhy marketérov. Tí, ktorí veria na love brands a tí, ktorí rozumejú marketingu. To je dobré. Ríšo je tu preto, lebo je najznámejší odporca love brandov, akého ja poznám. Dokonca až taký, že aj mňa presvedčil, že ten výraz aktívne nepoužívam a rád s ním zvediem aj dnes takto pod mikrofónmi polemiku, že či na tom náhodou niečo nebude. Takže čau Rišo ešte raz. Čaute. A rovno poďme do toho, že čo je love brand a prečo si 3/4 akože marketerov myslí, ako podobne ako Gabo, že je dobre vybudovať značku, ktorú ľudia milujú a zarobíš na tom veľa peňazí. Ja by som na začiatok chcel nadviazať na ten minulý podcast, kde si povedal, že keď to niekto spomenie, mi vypadávajú vlasy, tak by som chcel poprosiť, že prestaňte to používať. Áno, je už bol plešatý, je to pravda. Budem celý plešatý. A tie transplantácie vlasov sú drahá vec, takže akože, alebo sa mi zložte potom, aby som bol pekný a mladý a tak, no. Dobre. Začnem zo širša. Nečakáme. Ja som chcel povedať, že nič iné sme nečakali. Teraz si kľudne môžete ísť zobrať kávu, vycikať sa. Máte čas. A teda mohol by som zase nejaké teórie a nejaké cudzie slova povedať, Borbeli, že ak sa bavíme o lojalite, tak tu vidíme akože všade okolo nás. Skutočne, že znova spomeniem Double Jeopardy Law, že všetky značky kategórie majú približne rovnakú lojalitu, len väčšieho majú vyššiu. A tá lojalita je výsledkom skôr nejakých, akože to je taká transakčná lojalita. Načriem do histórie, akože love brandy sú Schwab marketingu, ktorý prežije aj jadrovú katastrofu a tretiu svetovú vojnu a neviem čo, obávam sa, pretože to je ako keby mýtus, ktorý bol vyvratený už pre asi 10 roky, možno ešte dávnejšie. Ale môže za to Kevin Roberts, ktorý bol kreatívny šéf Saatchi, a on napísal takú knihu, že Love Marks, kde čisto postavené na dojmologiách napísal, že
treba dosiahnuť to, že loyalty beyond reason, aby vás ľudia tak milovali, že vás budú nakupovať bez rozmyslu a bez ohľadu na to, čo robíte, aký ste dráhy a podobne. A toto je akože úplná blbosť, lebo takto to nefunguje. Potom sa to premenovalo z Love Marks na Love Brands a používajú to akože kade tade. Kevin a Robert sa potom vyhodili, lebo rozprával hlúposti o ženách, a nie preto, že nerozumel marketingu a reklame, ale tak svet funguje skrátka, že tá karma sa niekedy vráti z inej strany. Vplyv akože tej lásky, že tá lojalita je taká skôr transakčná a nie je tak nevzťahová. Mm-hmm. Ak by to tak fungovalo, tak by sme nachádzali na svete značky, ktoré ľudia viacej milujú a preto majú vyššie tržby, vyššiu maržu a tak ďalej. Ale nenachádzame ich. Dobre, ja ti teda to skočím, lebo to tu visí vo vzduchu a Gabo to už akože potrebuje to už povedať. No tak čo, taký Apple, lebo to je, že najčastejšia výhrada, keď niekde poviem slovo Love Brands, tak každý povie, no ale Apple, nech sa páči. Keď sa pozrieme na to, akú má penetráciu a lojalitu Apple, tak sa to správa presne podľa Double Jeopardy Law. V niektorých kategóriách ju môže mať tú lojalitu o trochu vyššiu, lebo tam je taký ten efekt zamknutia na platforme. Že ja keď mám všetko od Apple a chcel by som prejsť na Windows a Android, tak sú s tým spojené nejaké náklady, ktoré sa mi nechcú urobiť. To je, ja neviem, akože príklad, keď ma mobilný operátor zaviaže na 2 roky viazanosťou. Tak to nie je láska. Tak, áno, to nie je láska, áno. A manželstvo, tam som zaviazaný navždy. Poď si už vyhodnoť súkromne, Gabo. Manželstvo ako dôsledok romantickej lásky je akože dosť nový koncept, takže tam tá láska nejakú rolu plní. Dobre, ale to, čo teda hovoríš, je, že áno, že ak sa viete, ti hovoria tým Appleom, a teda vieš, ale však pozri, Apple je taký veľký, je najväčší v tej trhovej kategórii a tak ďalej, tým pádom logicky je najmilovanejší. A zároveň si tak zamknutý v tom ekosystéme, že si teraz nekúpíš akože slúchadlá od inej značky, kúpiš si tie AirPody, lebo sa ti páči dizajn, lebo máš všetko od Apple, lebo sa ti to hodí ku kabelke, hej, že to nie je láska, je to veľmi racionálne, iba že ty si myslíš, že je to z lásky. Ale akože, okej, pozrime sa napríklad na počítače, tam má Apple nižšiu lojalitu ako Lenovo napríklad, lebo má nižší podiel na trhu a nižšiu penetráciu. Takže tam sa to správa úplne normálne. Ale dajme ten druhý príklad, ten najčastejšie používaný. Byron Sharp to v jednej prezentácii mal, že Harley Davidson a má nižšiu lojalitu ako nejaká Honda alebo Yamaha, alebo neviem, ako sa tie veľké značky motorkové. A mal tam aj taký prieskum, že bola tam ako keby segmentácia používateľov Harleya podľa nejakého takého životného štýlu. Čiže základný predpoklad, že je to 50 plus ročný chlap, ktorý si ako svoju druhú pubertu ako zaobstará motorku Harley a potom do smrti krátkej na nej jazdí. A vyšlo tam, že najväčšia skupina zákazníkov Harleya sú ľudia, ktorí jazdia na motorke iba občas, to znamená, že light buyers alebo light users. A toto, jak som čítal tej knižke, som sa pohol v tej knižke ďalej medzi tým v tom týždni, ďalších kapitol a toto ma strašne zabavilo, že takéto, že akýby, že segmentácia, že toto, neviem, táto motorka oslovuje skôr presne starších mužov, toto skôr, neviem, mladšie ženy a tak ďalej a sa ukazuje, že pri tých značkách vlastne oni majú, že skoro rovnaký akýby segmenty, že akýby, rovnaký podiel starých mužov, rovnaký podiel mladých žien a tak ďalej. Ja proti tomu Apple vždy argumentujem, že dobre, tak ak je Apple a objektívne Apple je dnes najhodnotnejšia značka sveta, hej, to treba uznať, že vyšplhali sa na úplný vrchol v tej značke, ale ako Ríšo povedal, nie sú ani najväčší predajca smartfónu, ani najväčší predajca tabletov, a teda notebookov, ani teda nejakých periférnych zariadení, ale keď to sčítaš, tak áno, sú najhodnotnejšia značka sveta, tak tam vždy všetci mi tak akože, vidíš, ja som ti to hovoril, teraz hovorím data z Forbesu, hej. A potom dojdem k tretiemu miestu Microsoft a hovorím, priatelia, kto z vás tu miluje Microsoft, zdvihnite mi rúčku. A teraz vieš, všetci tak pozrú do zeme a hovorím, jak mu to môže byť tretia najhodnotnejšia značka sveta, keď ho nikto nemiluje, veď tak by ho malo milovať iba o trošku menej ľudí, ako miluje Apple. Hej, že proste to tak nie je, že my si niečo kúpime, lebo milujeme tú značku. To je tak, že nám tá značka vyhovuje, že to máme odjak živa, že máme ten obchod blízko pri dome. Teraz nehovorím o Apple, hovorím o akékoľvek veci. Chápem a súhlasím, ale nie je to, čo Ríšo hovorí, práve že niečo iné, že ja som to pochopil, a to možno som to pochopil, že tým, že si veľký, sa automaticky stávaš love brandom, nie. Lebo ťa vlastne, že ľudia majú radi, lebo nie. Akože love si brandom sa nestávaš, iba z toho ťažíš pri nákupných rozhodnutiach a niekto to niekedy pomenoval, že to je láska.
láska. To nie je emocionálny vzťah. No, k tomu sa ešte vrátime, že, že poďme, dopoviem ten Harley Davidson, že, že správa sa presne podľa Double Jeopardy Law a bože, aký je to ten, neviem si spomenúť, ako sa volá ten druhý zákon. Má menej verných zákazníkov ako väčší ako výrobcovia motoriek s väčším podielom na trhu. A teraz poďme k tej láske, že či aspoň teda má nejakých zákazníkov, ktorí deklarujú, že ju strašne milujú, že ani, ani to nemajú. Že typicky, na západe typický majiteľ Harleya je, je človek v strednom veku, ktorý je bohatý, jazdí na motorke iba občas, vždy má príľbu a nepozná nikoho iného, kto jazdí na motorke. To je najväčší segment, najväčší zákaznícky segment pri Harley. A tí, ktorí že pijú pivo, nečítajú knihy, tak bradatí, tých majú len zo pár percent. A navyše ešte tí sú si s najnižšou pravdepodobnosťou kupujú nové motorky, lebo asi ani nemajú peniaze. Takže tí kupujú second hand. Že častokrát akože ľudia, ktorí nás najviac milujú, sú tí, ktorí, že podiel tých, čo nás naozaj milujú, lebo sú ľudia, ktorí majú silný emocionálny vzťah k značke. Akože Sharp v knihe dáva príklad človeka, ktorý každý deň jedáva McDonald's a svadbu mal, neviem, či nie v McDonald's. V detskom kutiku. V štýle McDonaldu a tak ďalej. Takíto ľudia existujú. Ale je ich málo aj. A ich podiel na tržbách je býva častokrát ešte nižší, ako je ich počet. Áno, tým, že ich si nakupujú veľa, ale ich strašne málo, takže podielovo je to málo. Vychádza to, že cca polovicu tržieb nám robia light buyers, tí občasní nakupujúci. Neexistuje, že paretové pravidlo v marketingu, teda ono, že paretové pravidlo nefunguje skoro nikde. To v neviem, ktorom storočí Pareto si všimol, že rozdelenie majiteľov pozemkov v Taliansku je, že 20% ľudí vlastní 80% pozemkov a niekde to napísal, neviem v ktorom storočí, a ľuďom sa to zapáčilo a začali to používať a vzťahovať na všetko, že v marketingu platí, že cca polovicu tržieb nám robia občasný, takže vôbec nie, že 20-80, ale tých 20 top robí povedzme, že okolo polovice, takže 20-50 možno. Ľudia vo všeobecnosti značky nevnímajú ako nejaké dôležité vo svojom živote. Ja ako príklad ukazujem, že otvorte si fotky vo svojom mobile a pozrite sa, čo fotíte a že koľko tam máte značiek medzi tými fotkami, že my máme 250 miliónov iných starostí a značky sú niekde. Značky sú skratky, ktoré sú výborné preto, aby sme mohli nakupovať bez nejakého rozmýšľania. Takže ani Dedeles nebola v brand? Nie. Určite, že nie. Ale mal viacej verných zákazníkov ako Fusaklo, lebo bol väčší. Buzzworld. Ja tu rovno nadviažem na ten minulotýžňový podcast, lebo Les Binet má takú knižku Sarah Carter a v nej má citát, ktorý hovorí: ľuďom nezáleží na značkách, nerozmýšľajú o nich, nevenujú im veľa pozornosti a celkom určite nechcú mať so značkami vzťah. V skutočnosti si ľudia vyberajú určitú značku hlavne preto, aby nemuseli strácať čas rozmýšľaním o značkách. Inak povedané, tieto autá sú pohodlné, zjednodušujem to strašne. Tento nápoj mi chutí, tento prací prášok mi vonia, to neznamená, že ho milujem. Proste si pamätám, že táto značka splní nejaký technický alebo funkčný atribút a preto ju používam. A znova zopakujem, že existuje ľudia, ktorí fakt niektoré značky milujú, ale... Áno, ale nemôžeš na tom postaviť marketing svojej značky. A potom, ale pozor, treba akože túto jednu vec povedať, že jedna vec je nejaká marketingová stratégia, že na koho cieľime a od koho, na kom zarábame. A druhá vec je tá kreatíva. Harley teraz neurobi reklamu o tom, že bohatí zubári a plastickí chirurgovia a právnici jazdia na Harleyoch, ale bude robiť reklamu, kde bude ukazovať tých bradáčov a toho Easy Ridera. Preto, lebo aby sa ten zubár cítil ako bradáč s dlhými vlasmi. Presne. Chápam. Takže toto treba rozlišovať. Ja som sa možno, že ten taký príbeh jednej značky na Slovensku, ktorý podľa mňa dosť kopíruje to, čo hovoríte, a môžeme sa o tom baviť, a to je Lidl. Lebo Lidl vlastne vstúpil na trh, povedzme, že nepatril medzi najväčších, tak je to sponzor, tak musím toto, povedať. Toto je sponzorovaná vsúka, takže pohode. To znamená, že keby začínal, že nebol to love brand, nebol to, akoby nebol nejaká takú vernú realitu a tak ďalej, a ako rástol na tom trhu, tak sa podľa mňa zvyšovala aj keby tá láska značke, čokoľvek, lojalita a tak ďalej, že keby tamto podľa mňa kopíruje to, čo hovoríte. Áno, on urobil strašne veľa krokov preto, aby nebola hanba vstúpiť do predajne, vieš, že však sme si to rozobrali v tej jednej epizóde amazoniackej, že ty si sám vošiel do Lidlu a povedal si, že tu nechcem byť a prečo to zabudli vybaliť z krabice, a odtedy dosť popracovali na značke, aby si sa nemusel hanbiť medzi
medzi kamarátmi, že tam nakupuješ. Že stále to má vyzerať lacno a stále máš pocit, že to je výhodné, máš mať pocit, ale oni na tom zamakali. To nie je len, že nabrali trhový podiel, ale vyzerá tam rovnako, jak pred 15 rokmi. Pozor, teraz dôležitý oznam. Ak chcete, aby sme vás spomínali tak často ako Lidl, Amazon alebo Slovenskú sporiteľňu, aj vy máte túto možnosť. A nemusíte byť pritom ani Gabov klient v agentúre, môžete to normálne zaplatiť iba do Buzzworldu, iba do tohto podcastu. Presne tak, stačí, že pošlete mail na obchod@, a zabudol som, čo bolo ďalej. obchod@zabavpodcastoch.sk a my potom vás budeme v tej epizóde hejtiť trochu menej ako tých ostatných konkurentov. Ale za peniaze. No, za peniaze, veď to je ten deal. Tak. Ale zase, keď prejavíte záujem a nepotvrdíte objednávku, tak vás budeme odtedy hejtiť o to viac. Tak si to rozmyslíte. Buzzworld. Oni to urobili veľmi rozumne, že prišli ako diskont a cieľili na tých cenovo citlivých. Tam dosiahli nejaký podiel a potrebovali sa, a chceli rast, sa potrebovali posunúť ďalej. To znamená, že potrebovali si udržať tých diskontných, takže musia tam stále mať niečo, čo je, že to je lacné. A začali to robiť krajšie, začali to robiť akože lepšie, kvalitnejšie a tak ďalej. A začali to aj komunikovať tak a začali priťahovať tých ostatných a teraz je to úplne akože top hráč, relevantný pre všetkých ľudí. Tá ich stratégia je úžasná, nielen akože tu u nás, ale celkovo globálne. Lidl to robí, Lidl, Aldi, akože tieto nemecké diskonty to robia, že výborne. Že oni majú, stojí to na strašne silných biznisových základoch, že majú vysoký podiel privátnych značiek, to znamená, že majú tam vyššiu maržu, tým pádom vedia držať ceny nižšie. Môžu veľa investovať do reklamy, keďže majú vyššiu maržu. To je úplne, že čarovné. Menší sortiment, rýchlejšie a tak ďalej, ale nie sme tu akože. No, menšie akože predajne s nižším počtom. Je toľko minút. Kvalitné a čerstvú zeleninu napríklad. Toľko minút si zase nezaplatil, aby sme to tu toľko rozoberali. Ja by, akože pracovať by som tam nešiel, pretože mňa to extrémne nebavilo, ale veľmi akože ich rešpektujem. Mám veľký rešpekt pred tým, čo sa im podarilo dosiahnuť. Môj ďalší veľký protiargument, keď s niekým vedem debatu o love brandoch, je Alza a celý marketing a komunikácia Alzy. No, neexistuje nikto, kto by povedal, že mu je Alzak sympatický, že ho rád vidí, že ho rád počuje. Vieš, všetci ti povedia, že fuj, neznášam, nechutný, prepínam, vypínam, neviem čo, ale je to tak brutálny brand code a brand asset tej značky, že tá mentálna dostupnosť je dokonalá. Ja som dnes pozeral nejaké video, ale pozeral som ho príposluchovo, že mal som pustené video, ale iba zvuk a popri tom som písal niečo a zrazu to video bolo predelené reklamou Alzy. Ja som nepotreboval prepnúť, ja som vedel, že sa rozpráva so mnou Alza a vedel som, čo mi rozpráva. A nebolo to príjemné na počúvanie, ale bolo to úplne jasne odčitateľné, kto mi hovorí a čo mi hovorí. Nesplynulo to proste s tým zvyšným šumom, ktorý počúvam. A tým pádom Alzak ako absolútny líder e-commerce trhu v Československu tiež nie je žiaden love brand. Nikto nemiluje Alzaka, nikto nemiluje Alzu ako značku. Máš milióny, tisíce hejtov po internete, ako ich Alza sklamala, zničila im narodeninové oslavy, dovolenky, neviem čo nedodali. Hej, ale stále je dosť funkčných technických atribútov, prečo tam tie milióny ľudí nakupujú a míňajú tam peniaze. Alza nie je ani najlacnejšia, ani nemá najkrajšie a najvchutnejšie, najvtipnejšie reklamy. Iba podľa mňa konkrétne Alza teraz plní technicky to, čo by si od e-shopu očakával a robí to pre veľkú masu ľudí dosť dobre. Dobre, ale to znamená, prepáč, že to je otázka na teba, že vlastne tým pádom ani ten úspech tých škrečkov nebol v tom, že sú akože strašne super cute, ale že sú akoby odlišiteľní. Áno, presne, a že sú zapamätajú výrazný, akoby tieto atribúty. Tak. Nazvem to, že škrečky sú vlastne taký Alzak, len viac. Áno, brand asset značky. My sme to chceli, akože zadanie bolo, že musí to byť cute, pretože hlavná cieľovka sú matky. Keď urobíš tú reklamu páčivú pre tú tvoju cieľovú skupinu, tak ona zvykne fungovať o trošku lepšie. Pretože keď sa im to páči, zvykne to nimi emocionálne viacej pohnúť, potom si to lepšie zapamätajú. Že akože lepšie to buduje tie pamäťové štruktúry, takže dokážeš buď za rovnaké peniaze urobiť viacej, alebo šetriť na budžete. Že ak by som mal Alze niečo poradiť, že čo by mohla robiť inak, tak by som akurát povedal, že robte tie reklamy trošku páčivejšie a zainvestujte už do toho 3Dčka, lebo už to je trápne, že to je také hrozné, také dlhé roky. Ale prineslo by im to akože že maličko navyše, že... A ako mne sa páči ten ich akože fuck you all prístup, že oni sa vôbec neserú. Že oni to robia fakt, že na efektívnosť, že páčivosť až tak veľmi nezaujíma. Newsletter posielajú všetkým všetko. Vieš, že baví sa so všelijakými exponémi a neviem kým, ktorý ti hovorí o strašnej sofistikovanosti cieľenia a segmentácii a automatizácii a neviem čo. A ty potom zistíš, že okej, že môžem to robiť, ale potreboval by som zamestnať ich z ďalších ľudí, aby mi to tam
vyklikávali a potom na konci dňa to spočítaš a zistíš, že to presné cieľenie, že buď nefunguje, pretože to buď netriafa, lebo tie dáta nie sú dosť kvalitné, lebo na internete nie sú nikde dosť kvalitné dáta, alebo potom, keď tam dáš veľa tých podmienok, tak tá skupina, na ktorú chceš, je taká nízka, že nedosiahne, taká malá, že neurobiš ten reach. A ten lievik, výsledok lievika je 3. No presne. Jednak to, čo si povedal, že ten margin, to zlepšenie je väčšinou tak malé oproti tej efektívnosti tej nazvem to, že netargetovanej reklamy, že sa ti to vlastne neoplatí do toho tak strašne veľa investovať času, peňazí a tak ďalej. Je to tak. Veľmi často, keď sa hovorí o značkách a spotrebiteľoch, tak hovoríš aj ty, aj ja už teraz o promiskuite spotrebiteľov, že ľudia proste, keď je fakt zlé, tak zmenia značku, že to není, vieš, keby to bola láska, tak ideš na koniec sveta za nimi a proste sa, vieš, že urobíš niečo preto a ty proste zmeníš kofolu za Coca-Colu, lebo tu nečapujú kofolu, ale čapujú tú Coca-Colu, tak nepôjdeš o bufet 400 metrov vedľa, normálne si dáš, čo majú a to není láska, kámo. A teraz to nehovorím tebe, to hovorím sebe, že to je vlastne dôkaz toho, že to nie je láska, lebo keby to bola láska, tak ostaneš smedný. Ale opäť akože treba rozlišovať medzi nejakou marketingovou stratégiou a kreatívou, lebo vy si to nepamätáte, lebo ste príliš mladí, ale ja keď som chodil na základnú, tak som videl reklamu na Aral, ktorá bola o tom, že týpkovi došiel benzín a teda vystúpil, videl z kufra bandasku. To si pamätám. Išiel a prišiel k nejakej pumpe, kde bolo iné logo, pozerá, že nie je to Aral a šlapal ďalej. Takže akože, ale to je, že dobrá reklama, pretože no, ale to ešte Sharp nevyvrátil teóriu love brandov, vieš. Nie, to akože je to vtipné, hovorí to o tom, že ten Aral je v niečom špecifický, alebo sa tak tvárili teda a presvedčili ľudí o tom. A podľa mňa to bola funkčná reklama, ale zas akože ako reklama to je dobré, lebo to funguje, ale ľudia sa tak reálne nesprávajú, že takého medzi zákazníkmi Arlu podľa mňa ani jedného by sme nenašli. A k tomu, čo Peťo hovoril, tak myslím, že to bol, že poliamorná lojalita. Áno, opäť sa ozval vnútorný Borbély. Že to je normálne správanie ľudí, že máme niekoľko obľúbených značiek, medzi ktorými striedame. A striedame medzi nimi podľa toho, že ktorá je dostupnejšia, na ktorú si spomenieme v tej chvíli, lebo beží nejaká kampaň, alebo ktorá sa dá kúpiť akurát v tom momente, keď to potrebujem. Príklad z Coca-Cola a Kofola. Ak chcem kolový nápoj a nemajú Coca-Cola, tak nemám žiadny problém s tým kúpiť si niečo iné. No ináč, ja musím sa priznať, ja som chvíľku, pár týždňov ma držalo, že som pil kolu Zero a pil, akože, že tam mi že chutí, tak si ju dávam a teda mám pocit, že nemá kalórie, takže je to v poriadku. A asi trikrát sa mi stalo, že som prišiel do nejakej reštiky, kde mali teda Pepsi sortiment a hovorím, poprosím kolu Zero a oni hovoria, môže byť Pepsi Max? A ja, že nie, nemôže. Jež, dám si minerálku. A normálne trikrát som akože, skoro by sa dal povedať, som prejavil svoju lásku voči značke, ale nebola to láska, skôr to bol také nejaká moja, asi také ego, že nie, že ja som chcel kolu Zero a štvrtý raz hovorí, môže byť Pepsi Max a ja hovorím, môže. A odtedy som taký, že ešte dokonca som zistil, že mi tá Pepsi Max vlastne asi chutí viac, ale keď môžem, tak si vyberiem kolu Zero, lebo som k nej akože viac mentálne naviazaný, ale vlastne som si povedal, že môže. A tam skončila celá láska. Pri štvrtej návšteve, kde mi nevyhoveli, som si povedal, nebudem ja sa furt túto hrať na nejakého snoba. Asi tu pomôžem pri tejto polyamorfnosti Laca Borbellyho výrokom legendy českého humoru Jana Vericha. Ty to asi poznáš, lebo ano, stával v Preske. A on to teda nemyslel úplne marketingovo, Gabo, tebe sa to bude páčiť, ale sedí to aj na jeho životnú situáciu, aj na marketing. Není li tu tá, ktorou mám tak rád, tak mám rád tu, ktorá je tu. Kámo, doslova. Buzzworld. Ja tu mám taký rebríček. No poď, zjavne, tako, love brandov. Love brandov, no, presne tak. Gabo, poď. Sorry, musel som. Poď. A to bolo že nejaký prieskum na Slovensku, no, že niekto jasné, to robil a podobne. To je nejaký 2 roky starý, pýtali sa 1000 Slovákov teda a tak ďalej. A to bolo 5 proti 5, Gabo, čo teraz ideš povedať. Tak nič, ale nie. Pýtali sa 100 Slovákov, že kto je akoby najobľúbenejšia ich značka slovenská. To je, ale počkaj, najobľúbenejšia, to je fér. Ja s týmto problém nemám. To sú deklarácie, no. Najobľúbenejšia je Martinus,
Martinus, si strafil prvý. Áno, Martinus. Martinus je prvý. Presne. Druhý, ale to nie je to len Slovenska, prepáč, to je keby, že aj medzinárodné značky. Áno, potom určite v top 5 nejaká DMK. Áno, peťka, top 5. Peť, ty si to videl. Nevidel, ale... Ale, ale asi... DMK nie je slovenská, čo nemusí byť slovenské. Nie, nemusí, čo Slováci. Už, akože Slováci hovoria o značkách. Tak, Lidl tam tiež bude, nie? Nie. Je tam 9, jasné. No ale 9, prosím ťa. Ale vieš čo, Kofola, Kofola v top 5 je Kofola. A tá tu nie je, neviem čo? Prečo, aby som tiež povedal. Tak pardon. Ale viete, čo je v 8? No. Dráčik. Dobre, teraz už podľa mňa vyskočil na štvorku. Asi, hej. Nie, potom len tak rýchlosť, je tam IKEA samozrejme, aha. Chibo, Pantarej, som takový šokovaný, Šelka a tak ďalej, tak ďalej. No ale počkaj, ja s týmto nemám žiaden problém povedať, že toto je moja obľúbená značka. Mne toto nevadí a to je pravda. Mám obľúbenú značku tenisiek, mám obľúbenú značku nápoja, že to je v poriadku. Mne vadí to slovo láska, lebo láska vyjadruje nejaký vzťah a ten vzťah proste nie je podľa mňa. A po druhé vyjadruje, že si ochotný pre tú lásku niečo obetovať. A tu sa to podľa mňa láme. Naozaj si nič nedám, keď nemajú moju značku koli. Naozaj budem behať bosy, ak mi nepredajú moje tenisky, alebo si kúpim proste nejaké podobné, lebo tu zrovna potrebujem tenisky a nemajú iné. Vieš, že... Lebo keby to bola láska, tak ostaneš bosy, ostaneš smedný. A tu je podľa mňa ten normálne ten deal breaker medzi tým, že áno, obľúbujem nejakú značku, ale keď nie, kúpim si inú, však čo už. A medzi tým, že milujem moju manželku a nenájdem si inú, keď je zrovna manželka akože na služobke. Ešte jedna vec. Nemal by si. Tak, no tak akože sú takí, ktorí im to nevadí, že ako ten Verich tam povedal. No, no však preto vravím, že takto nejak to... Ale s tým akože okrevo súvisí aj to, že značky nie sú ako ľudia. To je fakt, že veľká metafora, lebo sa zistilo, že keď ľudia rozmýšľajú o značkách, tak sa im v mozgoch aktivujú iné centra, ako keď rozmýšľajú o ľuďoch. Že jednoducho, akože tie značky sú... Tomáš Hrivnak to hovorí, stratek, že značky šušťa papierom vždy. Že to je také, že my si tu napíšeme niečo, ale v realite, a budem parafrazovať zase Byrona Sharpa, že nerobte si starosti o to, čo si o vás ľudia myslia, ale hlavne sa snažte, aby na vás vôbec mysleli. To je... Ako značka, hej? Akože áno, ako značka. Ako značka teraz, aby z toho vznikol motivačný podcast. Pre Igora Matoviča. Áno, akože my čo sme trošku takí asociáli a mizantropi, tak akože nám nevadí, keď na nás ľudia nemyslia. Takže v pohode. Alebo aj ako píše Les Binet a Sarah Carter. Sarah Carter to veľmi pekne povedal v tej knihe How Not to Plan. Áno, áno, v tej ďakujem. Že treba vychádzať z toho, že don't give a shit about you. Že keď robíš nejaké marketingové a komunikačné aktivity, tak východisko je také, že nie si pre nich zaujímavý, nejako veľmi ťa neriešia. Ťa neriešia. Presne. Takže a tvojou úlohou je vytvoriť niečo, čo bude dostatočne zaujímavé, aby ti venovali pozornosť. Ja mám také dva pointy na záver. Prvé chcem zhrnúť, že prečo teda nejaké značky sú obľúbenejšie ako iné, ale nevolám to láska, lebo majú vysokú mentálnu dostupnosť. To znamená, všade ich vidíš, veľmi často si spomenieš, že ich chceš kúpiť. Lebo ich kúpeš zo zvyku alebo z lenivosti. Odjak živa v našej rodiny sa perie v Arieli, tak ja budem tiež prať v Arieli. Iba že by bol Persil v akcii, vtedy som ochotný v ten týždeň akože upustiť. Po tretie, mám nejakú pozitívnu emóciu k tej značke, to sme tu veľká riešili, nejaká aktivistická značka, má pekné CSR activity, je niečo, prečo mi je sympatická iracionálne, tak ju mám rád. Hej, akože v zmysle rádiu nakupujem. Ale do len momentu je fyzické dostupnosti. Tak ju mám rád, kým ju mám po ruke. To neznamená, že ju musíme aj nakupovať. Alebo že ju prednostím pred ničím. Alebo má také silné jedinečné znaky, hej, typu tá Alza, alebo ten dedole s tými škrečkami, že vlastne nevieš ju dostať z hlavy a keď sa povie, mohol by som si kúpiť nový počítač, tak prvé, kam sa prídeš pozrieť, bude Alza. Hej, ale nemá to s láskou až tak veľa spoločné. Dobre, priatelia, ak sme vás aspoň malú čas presvedčili, že love brandy neexistujú. Gaba sme nepresvedčili, tento kľúči na mne hlavou. Ja som akože teraz na úmyselne hral akože oponenta. Aha, ty si sa štilizoval si sa do role, tak, akože aby ja to malo dynamiku. Nemyslím si, že by sme mali milovať značky, že na to nejaký dôvod. Takže... Dočíta knihu Písmo sväté Byrona Sharpa a bude konvertovaný. Tak ešte mi chýbajú 3 kapitoly, takže to už dám. Tak to už dáš a potom sú teda ešte 2 knihy a teraz majú ináč najnovšiu Better Brand Health. Better Brand Health, no. Tu budeme tiež na tej marketingovej konferencii.
veľmi praktická kniha inak, ako trackovať značku. A teda mimochodom, ak chceš byť hardcore, tak si kúpiš Byronovú učebnicu. Toto je ešte niečo horšie ako táto kniha. Áno, áno, lebo to je ale to som čítal. Hrubé niekoľko stoviek strán a je to, že učebnica, volá sa to, že marketing a má to nejaký podtitul, treba kúpiť druhé vydanie, to je doplnené, vylepšené a je to teda veľká hrubá kniha a je to najlepšia učebnica o marketingu. No, ja si radšej kúpim tú pastierovú knihu žltú, to bude také jednoduchšie čítanie pre mňa. No, to bude také predstravené, no. Priatelia, ďakujeme. Ríšo, veľmi pekne ďakujeme, že si prišiel do obidvoch epizód. Bolo to podľa mňa veľmi, veľmi poučné a pokiaľ teda by ste sa v tomto chceli dostať hlbšie a ďalej, tak jednak sledujte knihy Lesa Bineta, Byrona Sharpa, Marka Ritsona a v novembri sa vidíme na Marketing Rules, kde si týchto velikánov a Gaba môžete pozrieť aj naživo. Ahojte. Ak sa chceš dožiť, povedzme, 60-ky, 70-ky a chceš byť stále fit, tak musíš neustále odolávať našej najhlbšie zakorenenej túžbe a to je plieskať moriaky po vajciach, ktoré im narástli pod bradou. Dobre vyzerá, múdro hovorí a ešte je občas aj vtipný. Forbes ho zaradil do top 30 pod 30. Osud, Boží plán, numerológia, horoskopy alebo reči typu všetko sa deje z nejakého dôvodu majú všetky jedno spoločné. Všetky sú absolútna blbosť, pretože ja by som nechcel žiť vo svete, kedy postavenie planét alebo sčítanie nejakých čísel ovplyvňuje to, či som na všetkých kretén alebo či som nerozhodný a či budem mať dobrý deň v práci. Denis Kováč a jeho mozgová atletika je už elita medzi slovenskými podcastami. Zamakaj na sebe aj ty. Denis ti dá tipy, ako môžeš byť lepším človekom sám pre seba. Nejde mi ani o to, že som si chcel cez víkend oddychnúť a skončil som ako troska, ale o to, že keď takto na začiatku môjho roka vo Vancouveri vyzeral skoro každý víkend a moje receptory boli znásilňované a moje dopaminové obehy rozbité. Osobný rozvoj, sebapoznanie a to všetko šmrcnuté vedou a myšlienkami z dobrých kníh, také tie inšpiratívne rečičky, ktoré by ťa v živote mohli posunúť inám? A ak nie, tak minimálne to nebude stratený čas. Tvoj ďalší obľúbený podcast. Mozgová atletika. Mozgová atletika. V produkcii ZAPO. V produkcii ZAPO.